Banda vydieračská berie 5000 eur, vozí sa v štátnych limuzínach kurvy za naše dane a vraj prázdna špajza a zákaz vychádzania. To citujem a pokračujem. Dávať ľuďom sankcie a postihy, ak nebudú mať test a potom sa chváliť vysokou účasťou, je chrapuňské. Myslela som, že vyhrážky, nátlak a vydieranie sú praktiky, ktoré používa len mafia. Koniec citátu. Nie, toto nie sú výroky žiadneho, trošičku zascituje, múdrosráča, debila, bastarda či iných Matovičových oponentov, takto ich zvykne občas nazývať. Sú to oficiálne statusy premiérovej sestry Zuzany, ktorá má súčasnú vládu evidentne v zuboch. Peter Pčolinský zo Sme rodina na jej adresu uviedol, že rodinu si človek nevyberá. No, tak majú to v rodine, skrátka. No, ale to je pravda, že pán Pčolinský má pravdu, že rodinu si človek nevyberá, no, ale je... rodina si môže vybrať teba. No, tak je, on je zo Sme rodina, tak no. Vie, čo hovorí. Tam si nenavyberá. Ja si to vysvetľujem tak, že súrodenci sa najviac nenávidia zo závisti. Hej. No, tak určite, že keby taký vegetarián Kain nezávidel Abelovi, že si pochutnáva na jahňacine, tak to nemusí skončiť tak tragicky. Takže tam, obyčajná tam ľudská závisť je to. Tam závisť a takto došlo k prvej vražde vôbec na svete. No, to je ten príbeh Kain a Kábel, nie? Premiérovej sestre Zuzke odkazujem, že naozaj, že brata si človek nevyberá, ale by chcel oponovať tomuto pánovi Pčolinskému zo Sme rodina, ktorý tvrdí, že rodinu si človek nevyberá, pretože jeho šéf Boris Kollár si rodinu vyberá veľmi svedomito a náležito ju rozširuje. A treba podotknúť, že navyše každú zo svojich 10 žien si volil srdcom. Áno. Čiže vidíš, to je pravda. No. On si vyberá. Ale z toho sa nedá otehotnieť. Teda zo srdca neotehotnieš. Ja som mala na jazyku pri tejto téme, ale potom som si povedala, že by som sa aj ja začlenila do ich rodiny. Keby som to tak povedala, ako to je. Čakáte? Nie, ale že to, čo ona urobila, je vlastne špiniť si do vlastného hniezda, nie? Aj. A to sa hovorí, že no. Ale spôsob, ale je, tak sa to hovorí. Súrodenci sa nemusia mať radi. Áno, nie. Ale môžu držať hubu, nie? Mohli by sa.